Modlitba za život k Panne Márii Guadalupskej. Ó Mária, Ježišova matka a matka života, ktorú si uctievame ako našu Pani z Guadalupe, ďakujeme Ti, že nám poukazuješ na Ježiša, svojho syna, jediného spasiteľa a nádej pre svet. Obnov našu nádej v Neho, aby sme všetci mali odvahu povedať áno životu a ochraňovali tie deti, ktorým hrozí, že budú potratené. Naplň nás svojou odpúšťajúcou láskou, aby sme sa priblížili k tým, ktorí sú v pokušení vykonať potrat, ako aj k tým, ktorí trpia po vykonanom potrate. Priveď nás ku dňu, keď potraty budú len smutnou a minulou kapitolou našich dejín. Zachovaj nás v spoločenstve s Ježišom, ktorý je životom sveta a ktorý je Pánom na veky vekov. Amen.